vás vítam pri ďalšom dieli, ďalšej recenzii, tentokrát na Doctor Who Classic, druhú sériu, 7. príbeh, myslím. No, tento príbeh sa volá The Space Museum, aby som to vyslovil pekne anglicky, alebo teda Vesmírne múzeum, a má 4 epizódy. Čo viac som povedať? Napísal to Dennis Spooner a vlastne tento diel nás zavádza na planetu Xeros, neviem ako to vysloviť správne, kde je teda múzeum a tam sa budú diať takéto divné veci, by som povedal. A čo povedať k tomuto dielu? No, je fakt super, pretože je opäť trochu iný ako ostatné zatiaľ, čo sme videli vlastne. A už fakt dosť pripomína, už v tejto dobe fakt tie diely pripomínali v podstate doktora, akého poznáme z tých obnovených častí, pretože tie príbehy boli také zamotané, kadejaké, proste boli tam tie problémy s tým, no proste všelijaké rôzne veci, ktoré vám proste nešli do hlavy na prvýkrát. A také niečo sa vlastne udialo, aj tu sa dá povedať. A tomuto príbehu by som dal 6,5 bodá z 10. Čiže ako viete, tak je to zase jeden z tých lepších. Povedal by som, že je dokonca druhý najlepší z tejto série. Ten prvý uvidíte až v ďalšom dieli hneď. V ďalšej recenzii. No a asi by som sa vrhol teda na spoilery. No takže prvý diel sa volá rovnako ako aj celý príbeh, teda The Space Museum, alebo teda Vesmírne múzeum. A v podstate tam išlo o to, že proste tá Edis pristála na Xerose a tak trošku im prišlo divné, že už nemajú na sebe tie veci z tej Palestíny či odkiaľ, ale že už majú normálne veci proste. Tak išli teda na prieskum, kde prišli pomaly na to, že ich nikto nevidí a že proste sa nedokážu dotknúť ničoho, proste prechádzajú cez predmety. A tak nejak potom im dojde, že sú vlastne uväznení akoby v štvrtej dimenzii, čiže proste TARDIS preskočila časovú linku a tým pádom prišla akoby posunuto od reality. A tým pádom ich nikto nemôže vidieť, ani oni nemôžu nikoho počuť a tak ďalej. A proste ako keby žili v inom čase zrazu na dvoch miestach. Proste. Pretože potom našli sami seba zavretých proste vo vitrínach. A ku koncu sa stala taká zaujímavá vec, pretože v podstate všetci čakali na to, kým vlastne prídu oficiálne proste v TARDIS na Xeros. A to sa im podarilo práve ku koncu, kedy vlastne sa udiali tie veci, ako rozbila sa ten pohár s vodou a zmizli z vitrín a videli ich stopy a tak ďalej. No a to bol celý ten prvý diel. No, takže ďalší diel sa volal The Dimensions of Time, ale predtým, než sa na ňo vrhnem, tak by som chcel tu nás zaradiť ešte dve rasy, ktoré nám predstavilo tento diel, keďže o nich vieme strašne málo a väčšinu z toho proste vlastne opisuje tento diel, keďže je to jediný diel, kde ho ich stretneme. Tak som sa rozhodol, že to zaradím sem do recenzie, takže v podstate tie dve rasy sú Xerosovia a Morokovia. Xerosovia boli vlastne pôvodní obyvatelia planéty Xeros, na ktorej sa postavilo práve to múzeum. Avšak potom vlastne ich napadli Morokovia, ktorí nad nimi zvíťazili. Avšak malé rebelské skupinky proste stále tým Morokom tak nejak ubližujú, snažia sa ich trošku snažia sa im uškodiť a moc sa im to teda nedarí. No a v podstate to je celá tá rasa. Oni vyzerajú dosť podobne ako my ľudia, až na to, že majú také čudné obočie. A to je vlastne všetko.
Čo sa týka teda Zerosov, potom sú teda tí Morokovia, o ktorých toho tiež vieme málo. Vieme, že vybudovali to múzeum na znak toho, že zvíťazili nad Cerosianmi, proste nad Cerosmi. A v podstate to múzeum patrí vlastne Seroskému impériu, teda, pardon, Morokskému impériu, ktoré si oni sami vybudovali, takže je to proste nejaká rasa, ktorá v tej galaxii tak nejak vládne. Je to také nejaké impérium klasické, galaktické, skorej by som povedal nejaké lokálne, miestne možno, že sa to vzťahuje na tak možno 10 planét, není to nič ohromného, si myslím, niečo také, no, proste takéto impérium, no. Niečo ako bol hadský systém v Star Wars, tak to je niečo podobné proste. No a teraz už sa vrhneme teda na Dimensions in Time, alebo respektíve dimenzie v čase, niečo také proste. Opäť ten preklad nemusí byť úplne presný. A no, v tomto dieli teda, ako isto viete, tak v podstate milujem svoj mobil, ach je. V podstate sa stalo vlastne to, že už sa teda zviditeľnili, už prišli na tú, do toho múzea a tak nejak vlastne sa snažili vyhnúť tomu, aby skončili v tých vitrínach. No a však všetko tak nejak naznačovalo tomu, že tam aj tak skončia. Hlavne keď zajali doktora Serosania, tí rebeli proste, ktorí mu chceli klásť otázky, ale potom išli preč, nehali tam len jedného a doktor sa medzi tým skryl v dálekovi, toho jedného proste to udrel a potom si so svojím smiechom vyšiel vonku a tam ho zajali Morokovia, ktorí mu začali klásť otázky a on ich tak začal trolovať, že až pretože mu dokázali čítať akože myšlienky, respektíve dokázali jeho myšlienky premietať. A tak im ukázal, že napríklad prišli sem na tom čudnom bicykli, ktoré má jedno obrovské koleso a jedno malé vzadu. Alebo že pochádza z planéty, kde sú proste tieto mrože. Také srandy. No takže. No a potom ho teda odniesli, keďže už tak nejak pochopili, že ich troluje, tak odniesli ho do preparačnej miestnosti. Vypchať, dajte sa vypchať. Nie, dobre. To bolo vlastne všetko. No, medzi tým ho v podstate doktora proste hľadali Barbara, Ian a aj Vicky. Sa im tak nejak moc nepodarilo, ale našli TARDIS, po ktorej bol nejaký dosť veľký ruch tohto dielu. Takže tretia epizóda sa volá The Search, alebo proste hľadanie. A vlastne v tejto epizóde sa tak nejak všetci rozdelili, pretože Ian najskôr prepadli, v podstate ho zajali, ale on sa z toho nejak dostal a potom vlastne sa snažil získať informácie. Medzi tým teda Barbara tá utekala pred strážami, kde sa potom aj skryla, avšak oni ju tam zamkli a potom následne ju prišli zachrániť, ale tak trošku ich hodili do plynu. No, Barbara potom vlastne omdlela. Potom tu bola Vicky, ktorú zachránili Serosania a tí tak nejak. No proste ona im tak nejak chcela pomôcť, aby proste vytvoriť nejakú revolúciu a tak ich dostala ku zbraniam. Medzi tým teda sa Ian dozvedá, že vlastne doktor je v preparačnej miestnosti proste a tak nejak naláka oboch proste strážnikov alebo respektíve oboch pracovníkov do tej miestnosti, kde už je doktor teda a tým vlastne končí celý tento diel, táto epizóda. Takže ďalší diel sa volal The Final Phase. Bolo vlastne finálna fáza, bolo to o tom, že vlastne na začiatku teda Ian vyslobodil doktora z tej preparácie, potom
sa tak nejak nehali všetci zajať, všetci štyria, ale potom sa im podarilo utiecť vďaka revolúcii, ktorú naštartovala Vicky. A v podstate Zerosovia chceli tak nejak obnoviť tú planetu, takže dali ešte akože darček pre doktora, ktorý je vlastne nejaký časovo-priestorový vizualizátor, proste zobrazovač. A je to taká vec, s ktorou sa známime už v ďalšej recenzii trošku. Tam vám o nej poviem niečo viac o trochu. No, každopádne, v podstate to bolo všetko z tejto recenzie. Dúfam, že sa vám páčilo. Dúfam, že si pozriete niekedy ten diel, respektíve ak ste ho už videli, tak je to super. Respektíve sa pozrite znovu, dúfam, nakedy. A ak sa vám páčilo toto video, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, dajte odber, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video. A zvonček samozrejme. A to bude všetko tejto recenzie. Ja vám ďakujem, že ste si to pozreli a uvidíme sa zase niekedy inokedy. Majte sa.